Kašlík z obrany na modrú čiaru. Fight. Fightová strela, ale do nôh švédskeho hráča, ktorý je odrazený. A znižujeme na rozdiel jediného gólu. K odrazenej strele sa tam, tuším, dostal Matej Kašlík. Pozrieme sa na opakovanú situáciu, ktorá nám odhalí strelca nášho kontaktného gólu v tejto presilovej hre. Nahodený puk od Fajta. Brankár